fakt ten strach, že nájsť úplne iný vzťah so strachom. A už sa mi to robí, ako som ti hovorila, že dokážem sa úplnom strachom byť a potom zrazu ma mysl dokáže vyniesť a zrazu mám dobrý pocit. Potom zasa ten strach, že vlastne teraz momentálne len pozorujem moje stavy vedomia, ako mi idú zo strachu, paniky, hrôzy zasa do pokoja a že všetko je OK. A toto tu celý čas flipujem ako keby. Hej. Lebo strach v mojom živote, hej, každý mi hovorí, aká som odvážna, aká som, že toto by nedali ako ja, ale nikto si neuvedomuje, že som napríklad fearless, ale nikto si neuvedomuje, že ja som dosratá a ja to robím. Lebo ja už nevládzem, ja už nechcem žiť v strachu. Ja odmietam žiť v strachu. Ja chcem nájsť vzťah taký, že mám strach a idem. A toto práve teraz, že ja mám strach a idem cez neho. Že on môže sedieť so mnou, môže ma sprevádzať, ale už strach nebude môj napovedca, už nebude môj ten, jak sa to povie, rádca, lebo on je zlý rádca. A tak som si aj počas ayahuasky uvedomila, že najväčšie väzenie našej mysle, proste strach je to, čo vytvára väzenie našej mysle. Bez strachu by sme boli voľní a slobodní, ale ten strach vlastne nás dáva do toho väzenia